Dobre, dneska balíme objednávku číslo 24250. Sme nechali takýto odkaz. Díky moc, že to bavia naše videa. Takéto odkazy nám vždy dávajú motiváciu točiť tieto videa, pretože niekedy máme pocit, že to nemá zmysel, respektívne kvôli tomu, že sa cítime extrémne trápne natáčať tieto videa. Každý, kto niekedy počul svoj hlas vo videu, tak vie, o čom hovorím. No, je to Gundam objednávka, čo si objednal. Máme tu trošku bordel, pretože robíme inventúru, lebo sme sa vrátili z Mondokonu, ktorý bol úplne fantastický kon, ale máme tvoju objednávku pripravenú hned tu. Čo sa tam nachádza? Objednal si červenec vakačky, GM Commander, Entry Grade New Gundam, toto je veľmi dobrý model na to, že to je Entry Grade, Zaku 2 nemôže chýbať, Hyzak a Zigok! A keďže sme si to vybrali do videa a nechal si nám odkaz, tak ako darček ti posielam aj toto nové SDčko, čo nám prišlo. Snad sa to poteší, vidíme sa v ďalšom videu. Keby ste mali hociaké otázky, píšte do komentárov, rádi zodpovieme. Čus!